Dobrý deň, chceli by sme vám predstaviť SMS GPS lokátor. Lokátor obsahuje manuál, adaptér, napájanie do automobilu, to necháme na priateľa, a samotný SIM karta nie je súčasťou nášho produktu, preto je veľmi dôležité si najprv nastaviť PIN kód, aký PIN máme vložiť. Zistíme podľa našej príručky. Keď je PIN vložený, tak si jednoducho otvoríme náš GPS SMS lokátor. SIM kartu jednoducho zasunieme, vytiahneme a jednoduchým spôsobom zasunieme a lokátor môžeme jednoduchým spôsobom, sme si náš prístroj zostavili. A teraz môžeme si všimnúť, že tu máme dve LED svetielka, jedno je zelené, jedno je ružové alebo červené. Napojíme si externý zdroj. Jednoducho ho pripojíme. Vidíme červenú ledku, to znamená, že je to správne pripojené. Ak táto zelená ledka bliká, znamená to, že sme v GSM sieti. Ak chceme vyskúšať, či je všetko v poriadku, či je to správne zapojené, jednoducho svoj SMS GPS lokátor prezvoníme. Je v našom lokátore nabitá, vydrží nám viac ako 40 hodín, zručnejším, čo som poradila, pripojiť si ho na autobatériu. Jednoducho si ho položíme do kufra auta. Teraz si pošleme prázdnu SMS, čo je najjednoduchší príkaz. Ostatné príkazy si ukážeme neskôr. A môžeme vyraziť. Práve nám prišla SMS správa, ktorú si otvoríme. A vidíme presne, kde sa nachádzame. Pripravila som si pre vás zoznam príkazov, ktoré náš GPS SMS lokátor môže používať. Takže príkazom INI vlastne nastaví reálny dátum z mobilného prístroja, ktorý poslal status. Si môžeme pozrieť cez Bluetooth. Príkaz status nám ukazuje silu GSM signálu, koordináty GPS a batériu, v akom stave ju máme. Takže ďalší máme GPS. Dáva nám najviac podrobností o GPS polohe a najmä sa dá využiť pre iné mapové podklady. Tento príkaz kopírovať. Vložíme do Yahoo Maps a vyhľadáme
kde sme boli. Príkaz prázdna SMS nám dá podklady pre Google Mapy a už som vám ukázala na začiatku našej prezentácie, ako tento príkaz funguje. Skopírujeme. A vložíme. A vidíme polohu nášho prístroja. Príkaz Bing nám sprostredkuje Bing mapy. Opäť skopírujeme. Vložíme. Opäť môžeme vidieť polohu nášho GPS SMS lokátora. Príkaz Plus Money slúži v prípade nedostupnosti GPS signálu do hľadania auta pomocou GSM operátora.